dvere. Otváranie, zatváranie. Je to tak. Sú veľmi dôležité, je to tak? Keď chceš vstúpiť do domu, musíš otvoriť prv dvere. Keď chceš výjsť von, musíš zatvoriť svoje dvere. To znamená, že dvere hrajú veľkú úlohu v dome. No brata, sestra, ja ti poviem jednu vec, že Boh hovorí, že dvere v Biblii sa spomína dvakrát. Dvakrát. A počúvajte, kde? Pri posledných časoch a pri čase, kedy si ty otvoril svoje dvere tvojho života pre Krista. Kedy Kristus klopal na tvoje dvere a ty si otvoril. Ale druhýkrát sa dvere zatvárajú. A to je pri poslednom čase, kedy Boh zatvorí svoje dvere. Dvakrát. Raz otvárame my dvere svojho života, duchovné dvere, ale potom Boh zatvára svoje dvere pred ľuďmi, ktorí neprijali Ježiša Krista. Posledný čas. To znamená, že dvere sú veľmi dôležité. Hrajú veľkú úlohu v kresťanskom živote. My máme duchovné dvere vo svojom živote. Každý z nás môžeme otvoriť svoje dvere pre zlo a pre dobro. Je to tak alebo nie? Môžeš otvoriť svoje dvere pre diabla, ale môžeš otvoriť aj pre Boha. Brata, sestra, musíme si uvedomiť jednu vec, ktorú píše 1. Petri 5:8. Prečítam to. Buďte rozvážni. Bdejte. Váš protivník diabol obchádza ako revúci lev, hľadajúc, koho by zožral. Zoprite sa mu pevný vo viere. Vedzte, že takéto isté utrpenie sú údelom vášho bratstva po celom svete. Brat, sestra, z tohoto veršu chápem to, že diabol je náš nepriateľ. To znamená, že my máme nepriateľa, ktorý proti nás útočí. Tu čítame, že diabol je ako revúci lev, obchádza. Ale jedno slovo tam je veľmi dôležité. Povedzte mi, aké slovo tam je veľmi dôležité, ktoré som čítal. Buďte rozvážni, bdejte. Váš protivník diabol obchádza ako revúci lev, hľadajúc, koho by zožral. Amen. Ty musíš pochopiť jednu vec, že diabol hľadá. On je ten protivník, on bojuje proti tebe, ale hľadá. Ty si myslíš niekedy, že diabol ti dal pokoj, ale nie je pravda. Diabol hľadá. Čo hľadá? Čo hľadá diabol? Diabol hľadá, kto má otvorené dvere. Prvýkrát, keď si otvoril pre Krista, stala sa jedna vec. Kristus prišiel do tvojho domu. Ale kto zavrel dvere? Ježiš. Ježiš zatvoril dvere v tvojom živote pre koho? Pre diabla. Ale počkaj. Čo hľadá diabol? Kde to píše? Čo hľadá? Sorodel obek. O vúdar kundrado. Sorodel ke. Lebo ty si duchovný dom. Si chrámom Ducha Svätého? Amen. Si dom? No máš aj dvere. Je to tak? Kto prišiel do tvojho domu? Koho si ty prijal do svojho domu? Ježiša Krista. Kto vyšiel z tvojho domu? Čo hovorí Biblia? Kto vyšiel? Kto bol v tvojom dome? Diabol. Hriech. Keď on vyšiel, dvere sa zatvorili. Kto má právo teraz otvoriť dvere? Ty. My. Je to tvoj dom, alebo? Ty. Čo robí diabol? Jednu vec. Celý čas, odkedy vyšiel von z našeho domu, hľadá, kto zas otvoril svoje dvere. Počúvaj v Biblii, ako to pekne ukáže. Matúš 12, 43, 45. Otvorte si Biblie. Matúš 12, 43, 45. Kto by prečítal?
Môže niekto prečítať? Kto chce prečítať? Jo. Môžeš? Ja ti odnesiem. 43. Áno, prečítam. Počúvajte veľmi dobre. Čo diabol hľadá? Čo hľadá? Keď nečistý duch vyjde z človeka, blúdi po miestach bez vody a hľadá odpočinok, ale nenachádza. I povie si, vrátim sa do svojho domu, odkiaľ som vyšiel. A keď príde, nájde ho prázdny, vymetený a vyzdobený. Vtedy odíde, vezme so sebou 7 iných duchov, horších ako je on sám. A vojduc, prebývajú tam a tak sú posledné veci onoho človeka horšie než prvé. Tak to bude aj s týmto zlým pokolením. Čo ste tam čítali? Čo hľadá, keď vidí Boha? Prázdny dom. Prázdny dom. Brata, sestra, mal diabol dom? Pýtam sa. Mal diabol dom? Je na zemi doma? Je na zemi doma? Nie. On je tu na prechodný pobyt. Lebo on má byť pekle. Kde je jeho domov? Skáďal bol vyhodený? Z raja. Z raja. Kto stvoril raj? Boh. Je jeho domov niečo, čo pochádza z Boha? Kto nemiluje svoj dom? Miluje diabol svoj dom. Čo robí teraz Boh? Vyhadzuje diabla von z tohto domu. Diabol prichádza na prechodný pobyt kde? Na zemi. Ale nemá domov. Nemá domov. Je bezdomovec. Čo robí diabol teraz? Nahradzuje si nebeský dom. Nahradzuje. Ako nahradzuje? On veľmi rád nebeské domy. On veľmi rád spočíva diabol tam, kde je niečo stvorené z Boha. Čo si myslíš, že on bol čo? On bol aniel. Miloval domov, ale bol vyhodený von z tohto doma. Brata, sestra, teraz si predstav diabla tak, ako ja som si to predstavil. On teraz, diabol, robí jednu vec. Ja som stratil svoj dom, ale ja chcem prebývať tam, kde Boh stvoril. Pýtam sa, koho Boh stvoril na tejto zemi? Človeka. Čo robí Boh, čo robí diabol teraz? Nahradzuje si domov, že bude prebývať tam, kde Boh niečo stvoril. Človekovi. To znamená, že diabol miluje tvoj dom, ale nemiluje veci, ktoré máš vo svojom dome. Zariadenie, božské zariadenie, nie. Diabol príde do tvojho domu, ale chce si vyzdobiť on sám svoj dom, aby sa veľmi cítil dobre. On budovu má rád, ale obrazy božské, alebo na sedačku, alebo niečo, božské veci nemá rád. Kde prebýva? Tam, kde si vyzdobil človek niečo, čo on veľmi rád má. A to boli hriechy. Zlé veci, ktoré sme robili. On sa nasťahoval do nášho domu, miloval náš dom, ale v jeden deň Ježiš prišiel a zaklopal na tvoje dvere. Prišiel. A ty si ho pustil a Boh všetko vyprázdnil z tohto domu a vyhodil diabla von. Opustil. Ale diabol není rád. On není rád. On chce ten dom naspäť. Ale ako to ísť? Ako ísť, keď dvere sú zatvorené? Ako tam ísť? Nemôže. Prečo? Pokiaľ sú dvere zatvorené, je tam Boh. Nemôže. Čo robí celý čas? Čo robí? Posiela návštevy k tebe. Posiela návštevy svojich služobníkov. Choďte sa pozrieť, kto má dvere otvorené. Lebo on chce vojsť. Počul si tu. Počul si to slovo. 12. Čo sa tam deje? Keď nečistý duch vyjde z človeka, blúdi po meste. Vidíš, on blúdi. On nemá domov. Lebo on nežije, ako vy si myslíte, že vo svete, a to je jeho domov. Nie. Jeho domov sú ľudia. Svete.
Niečo, čo Boh stvoril. On tam chce prebývať.